Jak hore vyletí, nie, že dole padne. Eduriken. Posledné úpravy. Výborne, výborne. Dobre, ide. Ideme sa do toho. A teď to doma ideme. Pôjdete vy, nie? Jasné, jasné. Je tam chyba aj na kodečku. Tam nie sú. To naľavo, nie chyba. Pomaly ti, neboj sa, máš čas, to je inak. Pomaly. Môžeme. Bylo ešte len trochu. Ideš, Peťo. Pekne, kľudne. Tak, dobre. Tak. Výborne. Tak, dobre ideš. Dobre, druhou si otok trocha. Tak, výborne. Dobre, vyhni nohu, neboj sa. Tak, ty máš nohy jak, dobre. Ty máš nohy jak. Ostane odtrhnúť do Márie. Dobre, výborne. Máš? Točíš to? No. Tam je taký povolený je troška. Ten. Aby tak si neotočil. Jaký je rýchly? Viete, pomenší, nestíha ťa brať kamera. Výborne. Ešte to zvyši, nevadí. A komu, tebe? Môžeš. Skoč, neboj sa. Chodí sa. Nemáte ten papier, dajte mi ho. Tam. Čo, budeš dať 5 bonusových bodov? Prečo to už bere? Ja idem. No dávaj. Poď sem.